koncept a návrh domu som navrhoval spoločne s Lukášom Kordíkom ešte v roku 2015. Pozemok je pomerne malý a na ňom sa nachádzali pôvodne dva objekty. Jeden objekt rodinného domu a objekt záhradného domčeka. Čiže tie dva objekty sa nám podarilo spojiť vyposúvaním rôznych častí hmot, tak aby sme dostali v podstate ucelený podrys, ktorý ako keby tie dva objekty spojil a vytvoril obytný priestor, ktorý ako keby jasne komunikuje s tou záhradou a s exteriérom toho domu. Danosť pozemku, to znamená, že celý pozemok je vo svahu a následná etažovosť celého objektu nám umožnila vytvoriť takéto výrazné schodisko, ktoré sa potom stalo veľmi dominantným prvkom celého interiéru. Keď sme museli tú hmotu rozrezávať a vyposúvať tak, aby sme to vedeli zmaximalizovať, tak nám vznikli možnosti ten interiér v podstate presvietiť skoro z každej svetovej strany. Človek v podstate počas dňa má úplne rôzne iné situácie svetelné, čo je super. Držali sme sa jednoduchých, pravdivých materiálov, ako hovoríme. A možno zaujímavosťou je, že bola určitá obava o akustické vlastnosti priestoru, tak z toho vyplynuli aj tieto perforované úpravy stolariny a všetky tých priečok. To je naozaj malý dom. To má 180 m švorcových, ale nepôsobí to tak. Tým roundplánom a tým vyposúvaním a tým priehľadmi ten dom pôsobí veľmi otvorene a maximálne ako sa dá. Lebo keby tu neboli tieto veľké presklenia a tie priehľady, tak myslím, že to ten dom má úplne iný charakter. Myslím, že asi najťažšia úloha pre architekta je vlastne vytvoriť domov. Ja myslím, že domov je pre veľa ľudí taká vlastne možno fráza, ale je to naozaj extrémne ťažké a v tomto prípade naozaj vidíme, že sa to podarilo. Všetko je tu domyslené, všetko funguje, všetko je krásne, detaily sú výborné. Čo sa podarilo je aj v podstate pomerne kompaktnom priestore vytvoriť viaceré atmosféry, že každý priestor má niečo do seba. Je to naozaj zážitkový priestor a ešte raz cítime naozaj, že veľmi príjemný domov. Takže veľmi potešujúce.